Tradičná akadémia ku Dňu Matiek sa aj v tomto roku pod organizačnou taktovkou základnej školy a obce konala v kultúrnom dome. Mamičky a babičky dostali od svojich detí krásny darček v podobe básní, piesní a tancov. Milé mamičky, staré mamičky, babičky, dovolte mi, aby som sa vám mene organizátorov dnešnej akadémie, mene samosprávy obce Močenok a v neposlednom rade aj vo svojom mene prihovoril sa pri príležitosti dnešného sviatku Dňa Matiek. Je také slovo, kratučké, milé, láskavé. Slovo, ktoré sa každé matka naučí vysloviť ako prvé. Je ospievané v poézii, zhmotnené v umení a navždy zachované v každom srdci. Matka, mama. Deti základnej a materskej školy pripravili k sviatku Dňa Matiek pre svoje mami kyticu krásnych vystúpení. Na úvod mamám za ich starostlivosť poďakoval starosta obce Roman Urbánik. Najprv mi dovolte, aby som dnešný deň poblahožal všetkým mamám, starým mamám k ich sviatku. Myslím si, že akadémiu, ktorú pripravili pre nich deti z materskej aj základnej školy pod vedením svojich pedagógov, naplnila svoj cieľ a svoje poslanie. Bolo to krásne, slušné, dôstojné poďakovanie všetkým mamám za to, čo pre nás robili, robia a budú robiť. Takže všetkým, ktorí podujatie organizovali, zo srdca úprimne ďakujem. Vystúpenia našich škôlkárov, školákov a tiež členov folklórnej skupiny Malý Matičiarik uvádzali moderátorky Lenka Lešová a Tatiana Sklenárová. Tak pokračujme. Dieťatko predsa rastie však? Áno, dieťatko rastie, až vyskočí z perinky a poď ho do nohavíc či sukničky. Zo zaplnenej sály kultúrneho domu odchádzali spokojní návštevníci. A tak bolo veľmi pekné vystúpenie, aj deťom sa páčilo. Mačkové. Veľmi bolo pekné, zlaté detičky, šikovné, pekné. Veľmi dobre bolo, pekne bolo. Deti pekne tancovali, spievali na úrovni. Mali sme takú scénku, ja som bol anjel a mali sme, podľa mňa to bolo dobré. Aj doma bývaš niekedy ako anjel? No, bola kedy. Vydarený program Dňa Matiek aj v tomto roku organizačne zabezpečoval učiteľ základnej školy Radoslav Novelinka. Ja mám najradšej po vystúpení tieto prvé sekundy, keď sa ľudia rozchádzajú domov a zrazu tu nastane také úplne hrobové ticho. A vtedy si vlastne uvedomím, koľko námahy, koľko hodín tvrdej prípravy a nacvičovania. To všetko stojí, aby tá akadémia sa podarila a dopadla tak pekne ako tá dnešná. A čo je na tom úplne najlepšie, je to, že všetky tie decká, ktoré vystupujú, vyžarujú kvantum úžasnej pozitívnej energie. A tá energia sa šíri potom do hľadiska a ľudia si ju po kúskoch odnášajú domov. Takže to je na tom celé najlepšie a človek si vždy povie, že to stojí za to a teší sa na tú ďalšiu, ktorá bude o rok. Celý program Dňa Matiek si budete môcť pozrieť v relácii Močenok v obraze. Pre televíziu Močenok Lucia Hambalková.